Vítajte pri sledovaní, ale taktiež aj počúvaní ďalšej časti nášho podcastu Od veci k veci. Hneď na úvod si môžete všimnúť, že sa momentálne nachádzame v úplne iných priestoroch. A to preto, že sa nachádzame v Turčianskej knižnici v Martine. Vopred ďakujeme za prepožičanie týchto priestorov. Je tu opäť vaša obľúbená dvojica moderátorov. Moje meno je Miloš, toto je Jozef, ktorý vám vlastne aj hneď na úvod vysvetlí, prečo zrazu tá zmena. Je to kvôli tomu, že začneme robiť nový podcast, ktorý budeme volať Filmy versus knihy alebo Knihy versus film. Len prvýkrát si dáme taký úvod, kde si povieme plusy, minusy knížek, filmov, aby sme, keď sa dostaneme k časti druhej, už mohli rozoberať či fantasy, či sci-fi a tak ďalej a tak ďalej. A preto si Miloš pozval ešte jedného hostia, aby sme tu neboli sami, ani mne. Presne tak. Teraz vlastne v tejto miestnosti s nami sedí môj dobrý priateľ, Juraj Kostelník, taktiež začínajúci skvelý autor, veľký fanúšik filmov, seriálov, veľký fanúšik skvelých kníh a myslím si, že nám veľmi ochotne pomôže rozbehnúť túto pilotnú časť, v ktorej sa budeme baviť hlavne o tých, aj o tých veľkých rozdieloch medzi filmovým a knižným svetom. Konečne sme sa k tomu dostali. Takže Košta, vítaj u nás. Ahojte všetci a ďakujem za pozvanie. Rád som sa zúčastnil na tejto téme, lebo myslím si, že je to veľmi zaujímavé medzi fanúšikmi vždy porovnať knihu a film. A hlavne teda, keď ide k tomu filmu, každý čitateľ to automaticky porovnáva a čaká, čo bude lepšie, čo bude horšie a čo ten režisér pokazil. A niekedy sa to stane, niekedy nie, takže ja ešte raz ďakujem za pozvanie. No a ja mám teraz hneď okamžite brutálnu otázku. Čo znamená začínajúci autor? Ja som dúfal, že to Miloš nespomenie, ale tak v rámci asi polročného alebo trištvrťročného pauzovania z práci som sa jeden večer chytil, posadil k Wordu a došlo k 340 stranám v Worde vo forme knihy. A to sa veľmi teším, že si to takto spomenul, lebo je medzi nami veľa filmových fanúšikov, ktorí by radi niečo nakrútili. Takže dostaneme sa v budúcej relácii, to vyzerá, že si pozveme, preto som sa aj opýtal, ideme si pozvať chalanov, ktorí študujú film a hľadajú si nejaké témy, takže možno je, že sme tu naprave začali niečo veľmi, veľmi zaujímavé. Dobre, zase som od veci, poďme k veci. A o tom je vlastne naša relácia od veci k veci. Samozrejme, že budeme skákať trošku mimo témy, ale vždy sa budeme držať tej hlavnej témy. Mimo toho, na úvod vlastne sme zabudli ešte pozdraviť aj všetkých tých našich fanúšikov, ktorí nás neustále lajkujú a sledujú nás a počúvajú nás. Vďaka, že ste s nami na YouTube, Facebooku a Instagrame. Rastúca základňa nás veľmi teší. No a toto bol napríklad príklad toho, ako som prešiel na chvíľku od veci. Jozef už je pripravený na dnešnú veľkú tému. Takže začneme teda, prečo chcem spraviť ten úvod, aby sme sa už potom v ďalšej relácii rovno vrhli na to mesko, rovno na to porovnávanie. Áno. No a čo je teraz to najdôležitejšie, tak si povieme tie plusy a mínusy, čo sa týka kníh a filmov. A hneď začneme teda s plusmi knížiek. Ja sa ospravedlňujem, keďže teraz nakrúcanie prišlo tak zaujímavo, nestihol som si opäť vytlačiť môj scénar. No a pri týchto príkladoch plusov som si vybral práve Stephena Kinga. Ako vidíte, máme tu rozložené jeho knižky a je to hlavne preto, že od Kinga sme čítali asi všetci najviac knižiek. Najviac knižiek bolo sfilmovaných a my sme ich najviac videli a najviac sme ich čítali. Takže budeme si, ak budeme vedieť, zaradiť do tých mojich plusov, minusov nejaké tie knižky, filmy, kľudne ma prerušte a môžeme ísť na to. Takže čo je ten z takých najväčších plusov samotných knižiek, som si poznačil čas na rozvíjanie postav a samotného deja. A aby sme vedeli, porovnávame vždy knihy versus film. Čo si myslím, že je také najzaujímavejšie, lebo film je vždy limitovaný tým svojím časom. A v tej knižke, ako aj ty vieš, určite ak si rozvíjaš nejakú tú postavu, čo je super, že sme povedali, lebo to vieme rovno potom prehádzovať na tvoju knižku, tak veľakrát aj vidíme vo filmoch, že proste tam není čas rozvíjanie tú postav, jej motivácie a prečo to robí a prečo to nechce robiť a tak ďalej a tak ďalej. Paradoxne si to všimnú vlastne hneď všetci fanúšikovia, ktorí majú obľúbenú knihu, idú si pozrieť verziu filmovú do kina a zrazu zistia, že tam chýbajú také kľúčové scény, vďaka ktorým vedia, že prečo sa tá postava správa tak, ako sa správa. Správne. Čiže knižka má, alebo autor, keď píše knižku, má tú výhodu, že má čas a priestor vlastne napísať to tak, ako on chce.
čo je ďalej veľké plus, i keď sme sa rozprávali, že až také veľké plus to už nie je, vnútorný monológ postavy v knižke. Najprv sme si hovorili, že to moc vo filmoch nebýva, prišli sme na to, že v poslednom čase, či už náš hosť, aby som nevedel, lebo ty ho vždy voláš Koštáne, mal by som ho volať nejako inakšie. To je jedno. Aby som nadviazal na teba, tak sme sa práve o tom bavili ešte predtým, ako sme začali natáčať. Seriál You. Áno, odporúčam. Podstata toho seriálu je, že teda, alebo polovica toho dialogu je vlastne v monologu, kedy hlavná postava vysvetľuje či už dej, alebo jeho vlastné rozhodnutia. A konania vlastne. A podľa nich koná, respektíve niekedy nekoná. Niekedy sa práve že naopak, je to ten rozpor s tým, čo tá postava si myslí, ale čo koná. Alebo napríklad aj v podstate, to je možno že iný prípad, ale House of Cards. Áno. Takisto je tam časť, ktorá je verejná a tá časť, ktorá je neverejná, ktorá je v podstate iba osobitá k tomu, k tej postave. Takže asi sa to už dostáva do tých filmov a je to dobré. Je to dobré, lebo možno, že aj ten divák, ktorý si tú knihu neprečíta, sa dostane hlbšie do toho deja a možno, že pochopí lepšie aj tú postavu. Áno. No čo bola teda výsada kníh, takže som si napísal ten plus, nevadí. Ďalšie mám plusy, že je to opis prostredia, i keď viem, že moc v knižkách, ak to není zaujímavé, ak to není vesmírny kožáb, alebo opis nejakej zbrane, tak ma to absolútne nezaujíma, že či je v ľavom hornom rohu pavučina a okno priotvorené alebo vetračka. Ale tak niektorí autori si práve že na tom dávajú záležať. Ale ja som sa zastretol aj s čitateľmi, ktorí sú nespokojní s tým, pokiaľ niektorý priestor nemá dostatočný opis. Ako keby ich vlastná fantázia nestačila k tomu vymyslieť si alebo vlastne dotvoriť si, čo sa práve okolo neho nachádza alebo v akom prostredí sa nachádza. A to je zároveň plus a zároveň minus. Tá fantázia toho čitateľa, ale to si dáme do minusu. A čo som si dal také posledné veľké plus pri písaní knižiek a hlavne tých sci-fi, autor nepotrebuje žiadny rozpočet. Čiže on čo si vymyslí, tak to on môže dať. Krásne to vieme spomenúť na King, až také megalomanské sci-fi nemá, ale keď si zoberieme, ukradneme si Ready Player One, čo je úplne, úplne orgazmická vec pre všetkých nerdov, dobre to hovorím, nerds, čo ja sa zaraďujem tiež medzi nich, tak tam on mohol dať úplne hocičo. Vo filme zase to je trošku prúser, to, že tam už potrebuješ mať nejaké tie licencie a tak ďalej a nepodarí sa ti tam všetko dať. Čiže to sú také základné plusy tej knižiek, že vlastne ten autor si to môže napísať úplne ako chce. Aké má knižka mínusy? Každý, čo sme spomenuli, každý čitateľ si predstavuje inak postavy a to prostredie. A najhoršie je to s tými, ktorí nemajú tú predstavivosť a ktorí si to absolútne nevedia predstaviť. No, ono toto, ja by som to bral ako plus, lebo pokiaľ si my teda prečítame rovnakú knižku, budeme mať stále na to iný názor a inú predstavu. Neskôr v tom, teda neskôr sa budeme rozprávať aj o tých ortodoxných fanúšikoch. A práve podľa mňa toto je ten plus minus, že pokiaľ ty si ortodoxný fanúšik a máš raz zaškatulkovaného nejakého hlavného hrdinu, tak ho budeš mať tak a keď ho bude hrať Brad Pitt, tak ty si povieš, v živote Brad Pitt ho hrať nemohol. Ale zase to je aj to pozitívum, aj negatívum na tom je, že ty sa zase môžeš s tým stotožniť, čo v tom filme je. A otázka je, no, ako to pojme režisér, ako to pojme herec a či ty si ochotný akceptovať to, čo vidíš, alebo nie. No, takže tá fantázia a tie rozdiely je super, lebo každý z nás teda sa dokáže do toho žiť inak, ale naopak môže to byť aj zlé v rámci toho neskôr toho filmu, že ťa to sklame. Ja som zase taký človek, niekedy sa mi stane, že si skôr prečítam knihu, ako vyjde film. Teraz je veľmi populárne, že napríklad najprv sa natočí film a potom vznikne kniha. Alebo je to inak. Taký konkrétny príklad pravdepodobne patrí medzi málo ľudí, ak vôbec nie som jediný na Slovensku, ktorý najprv čítal knihy Hviezdne vojny 4, Hviezdne vojny 5 a potom si pozrel film. Ale videl som samozrejme nejaké tie ukážky, nejaké tie zostrihy, to znamená, že postavy som už videl a vedel som si ich vložiť do toho príbehu, čo bolo v poriadku. Naposledy sa mi to teraz stalo napríklad aj s knihou Irčan, Irishman, kde som hneď na titule videl, pretože Netflix pripravil 3-hodinový film, videl som tých hercov a tak som si ich automaticky, aj sú na titulke knihy, vedel vložiť do tej knihy a zase som nemusel tak premýšľať nad tým, že aké sú vlastne vysokí, že či sú štíhli alebo či sú ramenatí. Takže niekedy človeku pomôže, keď si aj
keď si aj pozrie nejaký ten prvotný návrh týchto postav, ako vyzerajú. A ako veľké mínus som si ešte napísal bod C, príklad na Milošovi, už keď neverí konceptu samotnej knižky, alebo je mu na smiech, a to je knižka od Stephena Kinga Cintorín domácich zvieratiek, ktoré ja milujem aj tú prvú verziu, ten kvázi televízny film, ktorý mal aj pokračovanie, o ktorom nikto nevie, a zároveň strašne zbožňujem aj najnovšiu verziu, ktorá bola minulý rok, ktorá sa líši aj od knihy, aj od toho TV filmu, a ja som bol nadšený, mne sa to strašne páčilo. Takže viem, že potom vyvalil dvere Miloš, ja viem, že on nevyzerá, že vie vyvaliť dvere, ale vie, a spustil, že mu sa to nepáči. Prečo sa tebe nepáčil Cintorín domácich zvieratiek? Ja osobne som od tohto čakal naozaj viac. Viem, že Stephen King sa zameriava na spracovanie postav. V jednom interviu dokonca, keď sa ho niekto pýtal, že vlastne ako on píše knihy, také mysteriózne, také fantastické, také hororové. A on povedal, že ja vlastne píšem úplne bežné príbehy o úplne bežných ľuďoch, ktorým sa stane niečo zaujímavé. Niečo, alebo extrémna niečo, situácia. Alebo extrémna situácia. No a toto mi vadil taký nepomer. V knihe Cintorín zvieratiek bolo vyše 80% bežného života a len 20% toho mystéria, kvôli ktorému som to chcel čítať, pretože to bol kvázi horor. A taktiež viem, že táto kniha bola promovaná formou, že je to vlastne diela, ktorého sa aj Stephen King bál, že vlastne svojím spôsobom ho nejako desil pri tom písaní. Myslím si, že je to len hlúpy omyl, pretože ja som niekde čítal dokonca, že on toto nenapísal ako niečo, čo by chcel vydať. Toto je niečo, čo odložil bokom, pretože sám s tým nebol nejako spokojný. A hlavne išlo o to násilne na deťoch. Ja si myslím, že nebol spokojný s tým, ako s dielom. Ale dostal sa do situácie, kedy musel dať niečo vydavateľovi. Dá sa o tom zistiť mnoho vecí na internete. A jednoducho to musel vybrať zo šuflíka a ponúknuť mu to. A potom sa to aj vydalo. Ale ja si myslím, že s tou knihou on sám nebol spokojný. A preto je vlastne, ja ju považujem za najslabšie dielo, ktoré napísal. A ja zároveň za jedno z najlepších filmových spracovaní, ako som od neho videl. Čiže dostali sme obidvaja to svoje. A neviem, Košto, či ty si videl film, alebo si čítal knihu, či by si nás vedel rozsúdiť? Ani jedno, ani druhé. Popravde trošku som sa desil toho traileru, ale nie kvôli tomu, že by sa mi to nepáčilo, ale asi mám pocit, že by ma to nejakým spôsobom neoslovilo. Ale mám záujem o knihu, takže asi jedno s druhým. Zaradím si to do repertuáru, lebo teraz čítam niečo, pozerám niečo iné. Ale určite si na to nájdem čas, lebo ako vás dvoch počúvam a ako teda poznám vaše chute, tak jedno z toho musím zvládnuť, či už film alebo knihu, ale niečo príde. To je super, že človek má takto na výber, ja by som si nikdy nevybral knihu. Ja by som niečo, ja som ten filmovejší, Miloš je ten knižnejší, takže ale sa tomu nečudujem, lebo každý dostane svojím spôsobom to svoje. Myslím si, že ak máme našich fanúšikov, či už poslucháčov alebo divákov, ktorí čítali alebo videli Cintorín zvieratiek. Ty si mal možnosť urobiť obe. Ty by si vedel vlastne vysvetliť, v čom boli také podstatné rozdiely vo forme knihy a vo forme filmu. Predpokladám, že to bude asi aj veľký spoiler. Spoiler, ktorý by som asi nie, lebo ja som povedal, že nikdy nebudem spoilerovať, ak to nebude niečo veľké. Ale hlavne ten koniec sa líši a niekde je otvorený, niekde je mega otvorený a niekde ti až poskočí srdiečko, že ty kokos, tak toto dopadne strašne zle a chcel by som vidieť rozšírený svet, kľudne aký by to bol seriál vo forme Walking Dead, že by to bolo Cintorín domácich zvieratiek v seriálovej podobe, že by to pokračovalo. Fakt by som chcel vidieť, že čo by sa stalo z tej rodinky, lebo to dopadlo strašne katastrofálne a z tej malej katastrofy môže vzniknúť ešte väčšia katastrofa. Ja dúfam, že som si proti sebe nepoštval teraz fanúšikov Kinga. Ja len nemám rád tie zdlhavé, rutinné opisy každodenného života a v tejto knihe to bolo dosť popísané. Ale ja si myslím aj preto, že on proste chcel, aby sme sa zoznámili s tými postavami. Vedel, že to je doktor, vedel, že to je sused, vedel, ako miluje svoju dceru, vedel, že tá mačka je trafená a zrazu to príde a je to taký šok, hej. Podľa mňa by sa to dalo skrátiť. To bolo asi až príliš zbytočne venovaného priestoru, príliš veľa venovaného priestoru v tej knihe. To je aspoň môj osobný názor, ale ty si spomenul, že si videl vlastne tri verzie spracovania tohto filmu. Dve verzie. Ako vlastne viem, že Kingovky sa myslím, že v 70. rokoch točili vo veľkom, teraz ich skôr vnímame ako také B-čkové, ak nie C-čkové filmy. Uškodilo mu to vtedy, keď dal súhlas na natáčanie, na spracovanie svojich kníh? Určite veľmi, ale k tomu sa ešte dostaneme, aby sme nepreskakovali, lebo teraz prejdeme hlavne na tie plusy a mínusy filmov. Začneme mínusy, lebo tých je strašne veľa.
A ako najväčší mínus, čo si teraz ty vravel, je rozpočet, či sa jedná o low budget, nezávislý film a tak ďalej. A tam zo začiatku ten King, proste začali za ním chodiť štúdia, to nemuseli to byť ani štúdia, pofiderní ľudia, ktorí pracovali pre štúdia, povedali, dajte nám práva, my vám dáme 150 000 dolárov alebo 50 000 dolárov a ste spokojní, hej. Vtedy to bol veľký peniaz. Vtedy to bol veľký peniaz, tak sa rozdávalo. No a vtedy vznikli najnekvalitnejšie, ale aj najkvalitnejšie Kingovky. Ušlo iž o to, že aký slávny alebo skvelý filmový tvorca to sa chytil, lebo King si myslel, že je natoľko veľký frajer, taká pikoška o ňom, že nakrútil si jeden film podľa svojho... On sám. Volalo sa to Maximum Overdrive. A vtedy sa zbláznili všetky stroje a tie jednáž išli zabíjať. A keď si pamätám si ten prvý záber, ako kosačka beží proti chlapovi, ktorý kosil trávu. A týráky sa tam zbláznili, týráky začali vražiť ľudí a to mu vôbec nevyšlo. Ale v tej dobe to bolo jedno, lebo tie 80. 70. roky boli také cheesy, že všetko je zaujímavé, všetci sme mutanti a keď padne metóry, nikto nerozumel, tak... ako fungujú počítače alebo technológia, že je v tom nejaká mágia, to si viem predstaviť, že takýto horor mal vtedy uspieť. No, až tak to neúspelo, ale stále to môžeme nazvať, keď máš rád film, ktorý by si nemal rád, tak je to... Ako sa to povie po anglicky? Neviem, možno si spomeniem neskôr. Guilty pleasure. Keď máš z toho proste, že si nadšený z toho, že sa ti to páčilo, ale niekde vzadu v hlave ti hovorí, ale to je sprostosť. Nevadí. No ale tak jeho adaptácii si sa chytili aj veľmi šikovní tvorcovia. Jeden z nich je napríklad Stanley Kubrick, ktorý nakrútil podľa neho Osvietenie. To dopadlo tiež, viem, že knihu milovali ľudia, filmom moc nie. Niektorí zase nedajú dopustiť na film, že bol úplne úžasný. Vidíš, v tomto prípade ti musím povedať, že Osvietenie bolo taktiež takým štýlom ako Cintorín zvierat napísané. Ale v Osvietení sa toho dialo o mnoho viac, čo dokázalo vyvážiť ten bežný život trojčlennej rodiny, ktorá ho strávila vlastne v opustenom hoteli. Neviem, či Košta, ty si čítal Osvietenie? Nečítal som Osvietenie. Práve toto je to, čo mám teraz zaradené druhé, Pomlčaní jahňat, ktoré čítam. Film som videl, fantastický Jack Nicholson, ako to, ja mám pocit tak, ako možno, že k tomu prejdeme, teda, že je dôležité, kto hrá tú hlavnú úlohu, respektíve vôbec obsadenie. A teda on ma zaujal, bere sa to už ako klasika, čiže Shining je filmová klasika. Voči knihe neviem, ale ja by som sa ešte vrátil k tým veciam, čo sme sa rozprávali, že ako to vnímame, tie opisy. Podľa mňa, keďže Stephen King má strašne hrubé knihy, on ku každej postave má svoj dej a k tej rodine má ešte svoj dej a ešte tá rodina má nejakú históriu, čo je zdlhavé a je to nutné, ale naopak zase vieme podstatu všetkého. No, otázka je, že kto to ako zoberieš, či to chceš čítať, či preskočíš 20 strán, lebo vieš, že tam je a že za 20 strán bude pokračovať ten hlavný dej, alebo nie, ale áno, je tam toho veľa, čítal som to, tam toho bolo nenormálne veľa, nevedel som už o čom čítam, niekedy som myslel, že čítam inú knihu, ale asi to má pre ňo význam a je to pre ňo hlavne charakteristické. No ja si myslím hlavne, že to je také jeho, že aby on vedel opodstatniť jednania jednotlivých postav, tak si vymyslel možno od narodenia, on už vedel, že či to malo originál plienky, alebo to kakalo úplne vedľa a úplne zbytočnosti, že či ho uštipla osa, alebo niečo je pre nás absolútne nedôležité. Som rád, že si to povedal, zbytočnosti, ktoré tam mne osobne vadia. Tak, hej, tak máme tu Miloša, on vám to vysvetlí, on číta veľa viac. Ďalší taký veľký mínus? Mínusy, to najväčší je, kto bude prerábať a prerábať knižku do scénárovej podoby. Lebo tam, keď to dostanete nejakého rutinera, vieme sami, že v Hollywoode existujú nielen režiséri, nielen herci, nielen scenaristi, ktorí to berú ako robotu. Čiže on dostane zákazku, tak to rutinersky proste bafne a je mu úplne jedno, čo to za tým bolo, či čo tým zamyslel, nestretne sa s tým autorom, veľakrát si nevypýtajú aj ten tzv. Blessing, lebo oni si, čiže požehnanie, oni si rovno zoberú tú práva a úplne to prerobia podľa seba, lebo je to ich produkt, takže... Takže vlastne, aby sme vyvrátili taký prvý mýtus, ja som sa ho držal, myslel som si, že autori, ktorých sa kniha ide spracovať, že spolupracujú na scenári, ak vôbec si ho vlastne sami nejako nenapíšu. A teraz ty vlastne tvrdíš, že je to úplne iný človek, ktorý je na to najatý a možno, že nemá vôbec nič spoločné s predlohou, že ho ani nezaujímala. No väčšinou v Hollywoode je to tak, že sú nejakí obľúbení scenáristi, tak tým sa dáva všetko.
rovno, alebo sa rovno spraví nejaký tím, ty spraví jednu verziu, ty druhú, my si vyberieme, ak je na to čas a ak sú na to peniaze. A áno, aj Stephen King pomáhal pri rôznych scenároch, ale až neskôr, keď sa začali robiť dobré filmy aj v dnešnej dobe. Ale napríklad môžeme spomenúť autorku Harryho Pottera, Rowlingovú, ktorá aktívne pracovala nielen na scenároch, ale aj na vymýšľanie. Teraz, čo máme najnovšie, tie fantastické zvery, tak to celé napísala ona. Lebo kto iný by vedel rozvinúť to univerzum ako ona? Nikto iný, lebo ona to úplne na komplet celé vymyslela. A nechcela to dať z rúk, čo si ja na jednej strane myslím, že bola chyba, lebo fantastické zvery ma neoslovili ani jednotka, ani dvojka. Lebo vyzerá to, že to je ako seriál. Niečo vytrhli a vôbec to ten film nefunguje sám o sebe. Aspoň podľa mňa. Čiže tak, to je k tým scénarom, lebo je to strašne ťažké, že ja si neviem predstaviť, ja napríklad tiež si píšem svoje scénare. Ale ja som zatiaľ není presvedčený, že to niekomu dám. Ja buď to nenakrútim, alebo to nakrútim ja. Nie som o tom presvedčený, že niekto by vedel, ja keby som povedal, vieš čo, mám zaujímavý scenár, prídu za mnou nejakí chalani, čo študujú na výške a keď vidím, ako oni vedia, majú síce super techniku, ale oni to odflaknú, lebo je to pre nich cvičenie. Vieš, pre mňa je to niečo, čo som osobne napísal a trhalo by mi srdce, keby mi niekto niečo pustil a buď by som tých chalanov prefackal, alebo im od srdca povedal, čo si o tom myslím. Ja viem napríklad, a zakázal by som im to vypustiť. Ja viem napríklad, že my nie sme taká zostava, že by sme tu mali profesionálneho režiséra, profesionálneho autora kníh, ale máme k tomu tak blízko v rámci nášho nízkeho rozpočtu. Nebudeme hovoriť o tom, momentálne sa tomu venovať, čo ty momentálne píšeš, Košta. Dokončuješ nejakú tú knihu, ale vedel by si si ty predstaviť, že kebyže máš možnosť dať túto svoju knihu nejakej produkcii, ktorá by z toho vedela natočiť film, že by ti povedali, dobre, ale bude na tom robiť nejaký scenarista, ktorý to upraví, vedel by si mu toto dielo odovzdať? No, to je otázka. Asi by to stalo na nejakom dialogu s tým človekom. Aké veľké zmeny by ten človek chcel do toho dať, lebo ja akceptujem teda, že to, čo napíšem, nemusí byť úplne ideálne, že veľa ľudí, veľa názorov, čiže prísť na to, že áno, je to správne a ja teraz za živú dušu nezmením ani slovo, je asi hlúpe, lebo treba nasledovať aj iné názory. Otázka, či by to boli veľké zmeny a či by to bolo proti tomu, čo ja, povedzme, tým dejom alebo tým, tou knihou chcem povedať, lebo niečo som tým sledoval, je tam jeden dej, ale sledoval som tým aj niečo iné a otázka je, že či by to ten človek teda pochopil a či by tú myšlienku chcel zachovať, takže áno aj nie, no, záleží. Ja ti môžem poradiť, nepredávaj iba práva, ale rovno predaj práva s tým, že budeš pri nakrúcaní. Lebo môžeš byť niečo ako asistent, ktorý bude hovoriť, že ale takto som si to nepredstavoval, šiel to komu otočte trošku doprava, doľava a tak zaručíš to, že ti nezhanobia meno. Myslím, asi že tak. Aj dnes to tak aj tak funguje, že viacero autorov nejakým spôsobom spolupracuje na tvorbe svojich filmov. Ale to väčšinou musí byť režisér a producent, ktorí povedia, že milujú daný materiál a povedia, my chceme toho autora tam, aby sme mu ostali verní, aby sme mu nespravili hanbu. Ďalší mínus, ktorý je? Ďalší mínus, tón filmu. To som si napísal preto, že veľakrát sa zoberie strašne zaujímavá knižka. A oni si povedia, viete čo, ale my to chceme, aby to bolo pre deti od 12 rokov. Aha. To znamená, že z hororu mizne krv, mizne z neho to nápetie a je to prispôsobené a úplne sa to mení. Prípadne príde tak veľká, obrovská hviezda, ako je Arnold Schwarzenegger a povie, že ja chcem nakrútiť bežiaceho muža. Tu si môžeme teraz odskočiť a povedať takú malú pikošku o Števovi Kráľovi, že už keď mal depresie z toho, že jeho knižky sa predávajú len kvôli jeho menu, tak si vymyslel pseudonym Richard Bachmann. Neviem, či ho aj tu na nemáme. Neviem, že do ktorej kamery by si to mohol posunúť. A vtedy on napísal knižku Bežiaci muž a napísal tých knižiek viac. Boli veľmi zaujímavé a aj zarábali. No a práve pri tejto knižke, čiže ukončujem pikošku, asi Arnold veľa vecí zmenil. Ty si čítal Bežiaceho muža a ja, takže vieme tam povedať, že sa zmenilo toho dosť, hlavne ten koniec. Neskončil tak geniálne, ako podľa mňa v knižke skončil. Áno, odporúčame prečítať si knihu a nielen kvôli koncu, ale vlastne kvôli všetkému, prečo to smerovalo k tomu záveru. A hlavne môžeme povedať, že Stephen King bol možno jeden z prvých, ktorý využil reality show, kde sa začalo zabíjať, čiže nie Hunger Games a hentie veci,
Števko Král bol jeden z prvých, ktorý prišiel. Mňa osobne to veľmi prekvapilo. Keby som v knižnici, paradoxne v tej, ktorej momentálne sme, nenarazil na túto knihu ako malý chlapec a nebolo by už na ne uvedené, že Stephen King, ani by som nevedel, že je to od neho. Jednoducho to dielo neladilo k tomu, čo doteraz písal, ale bolo fantastické. Malo to skvelý dej, rýchly spad. Strašne rýchly spad to malo. Presne tak. To som strašne zbožňoval na tej knižke. A ten film už, no tak je tam Arnold, no čo mu možno povedať. Ja by som na dva strany nadviazal a spýtal sa jednu vec, že keďže to písal pod pseudonymom, zmenil formu písania, alebo bolo to cítiť, že to je Stephen King, alebo bol to ten Richard Bachman, ktorý možno, že mení niečo. Vieš čo, to bolo úplne, ja si myslím, že to bolo úplne niečo iné. Úplne niečo iné. Úplne niečo iné. Venoval stratilo sa to témy, akúkoľvek. Tie témy boli úplne. Áno, a stratilo to takú tú stopu jeho bežného písania. Ja osobne som od neho prečítal minimálne 20 kníh. No, viem, že ich bolo viac, ale nedokázal by som ich úplne vymenovať. A viem, že všetky mali nejakú túto charakteristiku. Jednou z takých charakteristík je, že väčšina jeho príbehov sa napríklad odohráva v štáte Maine. Toto je jeden z mála prípadov, možno to urobil zámerne, keďže to písal pod pseudonymom, že tam Maine vynechal. Ale to je len taká jedna pikoška, ono je strašne veľa úplne iných odlišných vecí. Skutočne k tomu menu priradil úplne inú osobnosť. Ale kvalita, ja osobne, ja mám rád takýto žáner. Takže mne táto kniha veľmi sedla a som rád, že sa mu to podarilo, škoda, že v tom nepokračovala aj ďalej. A práve si myslím, že by bolo úžasné spraviť novú verziu pre Netflix, alebo pre HBO Go, alebo pre niekoho. Počuješ Netflix? No, toto je kniha, ktorá by sa oplatila spracovať. A najväčší mínus, čo sa týka filmov, sú tí ortodoxní fanúšikovia, ktorí dokážu znechutiť a v dnešnej sociálnej dobe trolovať, či už vyhajpovať, alebo úplne zhejtovať niečo, čo môže byť zaujímavé, hej. Ale napríklad niekto nemôže stále predýchať, že v Pánovi prsteňov sa nespievalo okolo ohníka. Čo ja som bol strašne rád, že sa nikto nerecitoval okolo ohníka, lebo masaker. Ja si napríklad pamätám, išiel som na Marťana, išiel som na film, predtým ako som si prečítal knihu. Nie, naopak, aj som si prečítal knihu, išiel som na film, ale nemusel som nejakým spôsobom rozoberať, že to bolo niečo iné. Košta, vlastne aj ty si čítal knihu, aj videl si film, vieš, že záver je iný. A samozrejme, ani neviem, prečo som to nečakal, že niekto predo mnou, ktorý sa celý čas musel radiť s postavou, ktorá sedela vedľa neho, konzultovali každý jeden detail a pritom to tak prvýkrikol, že takto to v knihe nebolo. To museli byť nejakí ITčkári, alebo to bol ITčkár, ktorý chodí s fyzičkou a biologičkou, adeptkou na astronómku a museli to takto zráfať a zničiť. Ale takých kín nebýva veľa, preto rád pozerám kino, keď je čo najmenej ľudí. Úplne. No a plusy sme si zároveň filmu povedali v tých mínusoch, keďže to tak diskutujeme. Mm-hmm. A čo si myslím ja teraz, že čo je najlepšie pre knihy a že je to aj v tejto dobe, tak nech zo všetkých knižiek robia seriály. A je to preto, že teraz máme tú streamovaciu vojnu. Máme Apple, máme Disney+, HBO Go, máme Netflix, máme Amazon Prime. A ja neviem, čo ešte všetko je. A oni sa predbiehajú a hľadajú tie materiály, aby ich čo nakrútili a dávajú si záležať, aby to bolo veľmi, veľmi kvalitné. Snažia sa na tom. A čo je lepšie pre knižného autora, ako keď niekto zoberie jeho knižku a povie, ideme spraviť 8-dielnú minisériu. Napríklad, hej? Že je pravda, že keď z toho robí nekonečný seriál ako Pán Mercedes, čo ja som seriál úplne ofrflal, pozrel som si prvú sériu čisto len kvôli tým zabitiam. Ja som vlastne ani nevedel, že existuje seriál. No, už aj druhá séria, či ktorá, ja som bol z toho úplne nešťastný. Ale zase tí, ktorí si dajú na tom záležať, tak to vie dopadnúť veľmi dobre. Spomenul by som najnovší seriál od HBO Outsider, ktorý tiež napísal náš autor Števko Kráľ. A páčila sa mi jedna taká kritika, alebo jeden recenzant napísal, že knižka je tak slabá, že si nezaslúži tak dokonalé filmové spracovanie. A práve, že ten Outsider je taký, že tam je veľa takých scén, kde sa rozmýšľa, nič sa nedieje, ale doplňa to skvelo dej. Čiže keby to oni z toho spravili dvojhodinový film, ja z toho ani nestihnú to spraviť. Je tam strašne veľa postav, je tam veľa utrpenie tých rodín a je to seriál, ktorý vám, nie vám dvom, ale úplne všetkým odporúčam, lebo je nakrútený trošku inakšie a zase dokazuje nové pravidlo Hollywoodu, že keď ho nakrúcajú bývalí komedianti, tak je to vždy skvelé. Myslím si, že Stephen King ponúka veľmi dobré predlohy na filmové aj seriálové spracovania.
Ty si prakticky prečítal taktiež veľa Kingoviek. Čím si teba vlastne tak získal? No tak hlavne mne ide o to, že on vnášal do všetných detí veci strašné mystérium. Čiže aj som to už spomínal ešte predtým, ako som začal, že mne príde niektoré veci, jeho sú klišé, ale on to podá takým spôsobom, že to ako klišé nebere. Že? Čiže na konci nejakej knihy je súboj veľkého pavúka, čo už bereme ako hororovka 80-tych, 70-tych rokov, ale stále je to zaujímavé, stále je to aktuálne, hej, a nikto to nebere, že proste toto už neplatí na ľudí, hej, už zabíjajú iné veci, hej. Je tam ten pavúk, on sa bije, treba ho poraziť a o to, takže ja mám rád mystery, či už filmy, alebo seriály a už knihy tobož. Niečo, čo je nevypovedané a myslím, že u neho to vždycky nájdem. To tajomné a to nakoniec to vysvetlenie, ktoré v podstate ti spraví mindfuck, hej. Čiže nevieš, čo sa deje, ako sa to deje, ale stalo sa to. A takže asi preto, v podstate preto jeho netypický horor a netypické mystérium. Čo považuješ za také jeho najlepšie dielo zo svojho vlastného pohľadu? Ťažko povedať, ale asi budem klasický a neklasický, ale Zelenú míľu. Zelená míľa. A toto je tiež skvelý príklad, lebo vlastne Zelená míľa bola aj filmovo spracovaná. Spýtam sa teda najprv teba, keď už ťa mám na linke. Film bol pre teba sklamaním, alebo si myslíš, že Stephen King vlastne tým získal poctu, tým spracovaním? U mňa Zelená míľa ako film bol fantastický, výborné herecké obsadenie, začínajúc s Tomom Hanksom, pokračujúc, neviem, mena tých ďalších hercov, aj teda toho Johna Coffeyho, herca, ktorý pred pár rokmi nás opustil. Čo sa týka knihy a filmu, je to veľmi podobné, alebo teda nie je tam veľa rozdielov alebo odlišností. Ak sa nemýlim, je to Spielbergov film, alebo nie Frank je to? Frank Darabont. Takže sa ospravedlňujem, nie Poje. Je to. Na to som tu ja. U mňa dobre, akože kniha, porovnanie s filmom, to je to, čo si predstavuje ten človek, keď tú knihu číta, takže u mňa 100-100, hej, čiže nie je to horšie, je to iné ako napríklad to, hej, kedy tá kniha sa veľmi odlišovala od filmu, alebo veľmi musela sa odlišovať, boli tam scény, alebo teda stránky, ktoré sa nemôžu publikovať, alebo teda už vonkoncom nie natáčať, takže Zelená míľa u mňa 10/10 pre knihu a film, alebo tá pomer kniha versus film. My sme tu vlastne rozoberali otázku toho, že ty asi sa nepovažuješ za takého ortodoxného fanúšika. Viem si predstaviť, že v tej Zelenej míle bolo asi niečo inak ako v knihe. Reagoval si na to ako? Alebo či tam bolo niečo pridané, čo v knihe vôbec nebolo? Práve že ja som to čítal nie príliš dávno a film som videl teda viackrát. Ja mám pocit, že práve že nie, že tam nebolo nič, čo by sa naozaj odlišovalo, že si poviem, že toto v knihe nebolo, alebo prečo to tam, alebo naopak, prečo toto tam dali, hej. Takže neviem, možno, že sa mýlim, ale ja som práve, že ako, povedzme, možno, že ten ortodoxný fanúšik práve nenašiel tie rozdiely. Film versus kniha, alebo kniha versus film, takže neviem, opravte ma. Nie, ja úplne súhlasím, len Zelenú míľu, bol to kvalitný film, len není to to, čo od Kinga mám rád, ja mám rád ten horor. Fakt, ja ho zbožňujem za to, že ma dokáže nielen vystrašiť, ale strašiť tak dlho, že sa v tom svojom podvedomí sa vždy otáčam ku stene, nech spím pri tej stene a mám rád, keď posteľ nemá pod sebou priestor a tak ďalej. A to zatiaľ dokázal iba King. Čítal som síce aj iné knižky od iných hororových autorov, ale King je v tomto úplne majster. A ja stále na svoj najobľúbenejšiu knižku od Kinga čakám. A síce už bol spravený televízny film, len to bolo v 80-tych rokoch, bola to úplná bieda. A je to Prekliatie Salemu. Pre mňa je to najstrašidelnejšia knižka, ako som kedy v živote čítal. A viem, že to bola jediná knižku, ktorú som odkladal od strachu. Alebo, a jasné, bol som mladší, ale to je dodnes, tí upíri tam boli fakt. Neznášam Twilight, poviem to znova a budem to opakovať. Upíri sa neligocú a Prekliatie Salemu bol asi v najčistejšej podobe tie úpery, aký môžu byť a proste doteraz to zbožňujem a preto sa veľmi teším, je taká pikoška, že ja viem, že vy asi film to ste až tak nemuseli, neviem. Ja osobne som ešte nevedel druhú časť. No. Ja som pozitívne naladený. A tvorcovia by mali nakrútiť práve Prekliatie Salemu, takže na to sa veľmi, veľmi teším.
a keď to rozprávam, idem si hneď požičať tú knižku, znova si to idem prečítať, lebo... Ja som bol tiež veľmi prekvapený, pretože Stephen King a tematika upírov mi tiež nejako nesedela, ale veľmi, veľmi oceňujem, že dokázal zobrať si základ takej mytológie, ktorá vznikla okolo všetkých tých upírov a on to dokázal nielenže dodržať, dokázal to vyzdvihnúť do takej skutočnej hororovej podoby. Takže Preklatie Salemu je skutočne veľmi dobrá kniha a veľmi som teraz potešil toto správou, že by mohol vzniknúť aj veľmi dobrý film. Uvidíme, no, lebo teraz sú tvorcovia, sa mi zdá, že Maschietti sa volá ten režisér, len je na roztrhanie, ja viem, že mu ponúkli. Teraz má také meno, že sa prídu za ním a povedia mu, čo chceš nakrútiť ty. Hej, čiže ja len dúfam, že povie, chcem nakrútiť Preklatie Salemu. Lenže zase asi sa bude chcieť trošku vyhnúť tomu, aby bol zaškatulkovaný ako režisér, ktorý nakrúca podľa Stephena Kinga. Čo by nebolo zlé, aby som bol rád, stále môže toho nakrútiť strašne veľa, ale toto by som asi strašne chcel vidieť, lebo tí upíri zažívajú v poslednej dobe dobu temná a dosť som bol zaskočený, keď som sa pýtal priateľkynej sestry, keďže je mladšia, že robíme teraz v kine maratón Pána prsteňov a že čo by si si ty pozrel. A ona nechala to tak 2 hodiny a potom prišla Twilight. A vtedy som vedel, že upíri dostali KO, z ktorého sa nedostanú veľmi, veľmi dlho. Toto by mohol byť skvelý reštart, keby spracovali túto knihu. A nebudem sa s vami baviť v tejto relácii filmy versus knihy o Twilighte. Lebo nemením to čítať. Je pravda, že nám chýba také ženské zastúpenie. Nie kvôli tomu, že Twilight je určený predovšetkým pre ženského čitateľa, ale možno, že v budúcnosti by sme si mali zavolať aj ženského čitateľa, ktorý nám predstaví knihy spojené s filmami, o ktorých my asi toho veľa vedieť nebudeme. Jasné, tak ja si rád posedím konečne a 50 minút nebudem rozprávať. Budem sa iba tváriť, prečo sa o tom bavíme, a nevadí. Toto je opäť tak zase taká odbočka od veci k veci. Ty si spomínal seriály, že by sa Kingovi viac hodili seriály. Pod kupolou, veľmi hrubá kniha, veľmi dobre spracovaný príbeh, dokonca spracovaný je seriál a myslím, že sa ho držal iba v prvej časti a potom už išiel svojím vlastným smerom. To je ten mínus obrovský, že ty dostaneš niečo, čo je svojím spôsobom už otesané, vykresané, je to čistý diamant, hej, lebo pracoval na tom dlho a oni si povedia, ale zase tam sa treba na to pozerať. Najhoršie, rozprávali sme sa v minulej relácii o tých recenziách, ako čítať recenzie a najhoršie na tom je, že ja si veľakrát aj pozerám, že prečo dopadol film, ako dopadol. Väčšinou je to, keď to dopadne zle. A tam je veľakrát také veci, dojde rozpočet, zaplaví vám štáb, hlavný herec odíde, režisér je to jeho prvý film a v živote nič iné nenakrútil. A tak vzniká obrovský myšmaš a guláš a ty si povieš, že to bol najhorší film, aký som videl. Ale keď si pozrieš aj to pozadie, čo sa tam dialo, tak si vieš povedať, že to potom, nehovorím o tom, že potom dáš tomu filmu viac hviezdičiek, alebo viac plusiek, alebo čísel na hodnotenie, ale vieš si potom povedať, no dobre, tak keby bol lepší tvorca, tak by to bol oveľa zaujímavejší film. No a Stephen King má stále veľa, veľa knížiek a filmov, ktoré by stali za to, si myslím, prerobiť. Máte nejaké filmy od Kinga, ktoré by ste chceli niekto znova a môžeš kľudne povedať aj režiséra, ktorý... Vieš, ja som nad tým uvažoval. Možno, že budem úplne mimo, ale Christopher Nolan. Akože myslím si, že na to, čo spravil z Inception, by zvládol aj nejakú Kingovku. Možno, že nie hororový typ, možno, že skôr taký ten mysteriózny. Popravde, myslel som na Outsidera s tým, že teda ja som si prečal len plot tej knihy a prišlo mi to zaujímavé. Nevedel som, že je seriál dneska do rana, kým som nenasadol do auta. Ale inak, ja by som možno, že ešte ocenil, keby spravili remake, ak ho neurobili, Pavučiny snov. Toho ešte nespravili, no? To by si zaslúžil, to bolo čisto krvné bečko. Áno, viem si predstaviť, mali tam Morgana Freemana, áno, takže herecké obsadenie ako tak dobré, ale presne ako si ty hovoril, niektoré jeho knihy potrebujú väčší priestor, ako je len, koľko to mohlo mať, hodinu a pol ten film? No, a snažili sa to všetko do toho vložiť? 97 minút alebo koľko, no 110, a to sa nedá do toho dať a zaslúžia si tie Kingovky oveľa väčší priestor. Nie len Kingovky, všetky knihy. A svojím spôsobom vytráca sa to, čo sa vytráca z ľudí, tá ľudskosť, tak sa vytráca aj z tvorcov, ak sú to na zákazku robené produkty, čo je škoda. Lebo by sme mohli mať oveľa, oveľa viac kvalitnejších seriálov, ako aj filmov. To je pravda. Svetá pravda. Sú nejaké vlastne
aj iné príklady konkrétne, ktoré by si uviedol? Nemusí to byť teraz nejaký king? Čo myslíš teraz? Takého spracovania. Odflaknutého? Áno. No tak to je 80% hollywoodskej produkcie a tak ďalej, seriálov, CSI Miami a všetky tieto veci. To sú proste odflaknuté veci, ktoré namiesto 110 dielov vieš spraviť 10, hej? Ako si zoberme seriál od Davida Finchera, ktorý je podľa mňa stále jeden v top 5 režisérov všetkých čias. Len nerobil ešte blockbuster, hej? Mal iba Votrelcov trojka, len to bola nešťastné nakrúcanie a o tom by bol tisíckrát zaujímavejší dokument ako o samotnom filme. Mm-hmm. A on má napríklad tých Mindhunters seriál, ktorý som ti odporúčal a ktorý si aj videl. Ďakujem. A takto sa pristupuje k niečomu v takejto latke, že spravíš sériu iba 10 dielnu, nie 270, máš čas na rozvíjanie postav, na ich vedľajšie úmysly, prečo to robia, ako to robia, vznikne dokonalý seriál svojím spôsobom. Hej? Čiže tak je. No a potom príde, môžeme si povedať, od Stephena Kinga Mr. Mercedes, mm-hmm. seriál, ktorý je úplne... Ja som seriál nevidel, ale knihy som čítal. Páčilo sa mi, že veľmi ma prekvapilo, že dokáže King napísať aj detektívky. Teda ja som ho vždy mal zaškatulkovaného ako autora, ktorý píše horory a zrazu viem, že vie písať dokonca aj akčné, dobrodružné sci-fi a teraz už dokonca aj detektívky. Alebo ďalší príklad ma napadol. A neviem, či to už napísal pod svojím menom alebo ako Richard Bachman. Ani neviem presne, ako sa to volá. Asi cellphone, alebo niečo, telefón, alebo niečo. A vtedy som rozmýšľal, že tak Števo Král ešte nespravil nič o zombíkoch. Nepokladáme cintorín domácich zvierat za zombíkov, to sú nemrtví. To sú dva rozličné žánre. No a potom som si spomenul, že čítal som o neho tento cellphone. To bolo úžasné, že každý človek, ktorý mal mobil, prišiel nejaký signál a oni sa stali zombici a poslúchali iba ten signál. Úžasná knižka, čítala sa to presne ako Muž na uteku, takže verím, že asi to napísal ako Richard Bachman, ale úžasne sa to čítalo, no a potom prišiel lacné Bčko film, ktorý mal, síce tam hral, ak sa nemýlim, Samuel L. Jackson, a mal tú brokovnicu a strieľali sa tam ľudia, bolo to krvavé, čo som ocenil, ale ten film potreboval úplne iného režiséra a zase to dopadlo, ako dopadlo. Čiže King, žiaľ, má teraz, až teraz posledné 3 roky to začína byť, sa dostáva do plusu, ale keď spočítame tie Bčkové veci, Ačkové veci, tak si myslím, že stále vyhráva to nie moc kvalitné, čo on spravil. V tomto prípade mi tak napadol konkrétny príklad a tým je Kerry. Čítal niekto z vás Kerry? Uh-huh. A nie. Videli ste aj film, pretože... Obidve verzie. Áno. Viem, že pre nás to teraz sú Bčkové horory, ale keď v tej dobe, keď sa natočili, týmto som chcel napríklad spomenúť hororový film. On napísal aj, ako sa to vyslovuje, Čujo, či... Cujo. Viem, že kedysi bol tento film veľmi známy, že divákov vtedy vydesil nás, my by sme sa už teraz len tak trošku uškrňali nad tým spracovaním celého toho filmu. Ale Kerry vlastne mala prednedávnom dokonca aj svoje vlastné spracovanie. Ty si videl obe verzie, v čom boli plusy a mínusy tej staršej časti a tejto novšej časti? No, najprv som začal knižkou, že knižka bol, ani jeden nedodržal až tak tú knižku. To je jasné. Nemyslím, že v knižke bolo oveľa viac rozpísané tie pocity a tak ďalej, čo nebolo skoro ani jednom filmom, ale v prvom filme, ktorý je strašne starý, ak sa nemýlim, Brian De Palma ho nakrútil, nie som si teraz 100% istý, a vtedy to bol taký šok, že tie moc krvavé filmy neboli svojím spôsobom Ačkové filmy. A to sa, Brian De Palma bol taký už lepší režisér, mal aj, bože, ako sa volá, Sisi, tá hlavná herečka bola tiež skvelo vybratá, svojím spôsobom jemne nesympatická, ubytá tým životom. Ako outsider, áno. Ako outsider. A čo bola chyba pokračovania Kerry, že vybrali príliš sympatickú herečku. Ona bola strašne slávna, hrala tu Hit Girl v Kick-Assovi. Mm-hmm. Tá ultimatívna zabíjačka, aká môže byť, hej. A oni z nej spravia utrapené dievčatko na strednej škole. Nešlo to dokopy, niekedy to proste nejde dokopy. A zároveň bolo to, ja poviem, Bčkový film, hej. Nebolo to niečo... V tomto prípade Kerry. Podpaľačka. A možno, že by sme narazili ešte na nejaké iné knihy. Ja mám taký pocit, ako keby Stephen King bol, neviem, či už aj tie komiksy predtým sa tak rozbehli, on bol taký prvý, ktorý si vybral ľudí, ktorí majú miestami superhrdinské schopnosti, ale rozoberal ich z tej temnej stránky.
vtedy myslím, že vychádzali komiksy a tak o superhrdinoch ako o dobrákoch a zrazu tu máš niekoho, kto má skutočne silu buď telekinézy, alebo že naozaj dokáže podpaľovať veci, alebo ľudí zabíjať iným spôsobom, len form, že si na to len pomyslí a je z toho desivý horor. Áno, aj preto bol úžasný úplne Doktor Spánok. Všetci hororoví fanúšikovia to odpísali, že je to pomalé, že sa tam príliš buduje atmosféra, ale ja si myslím, že Doktor Spánok by si zaslúžil oveľa viac. Zarobil tak málo, že pokračovanie určite nevznikne a mladá herečka, čo tam hrala, to zahrala úplne geniálne a zaslúžil by si ten film pokračovanie. Len to je jedno z tých prekliatí Hollywoodu, že nakrútiš niečo fakt zaujímavé, ale nakrútiš slabý trailer, máš zlý marketing a ten film proste nemá šancu. Aj napriek tomu, že je kvalitný. Koša, ty si vlastne hovoril o tom, že jedným z takých tých negatív, ktoré King má, sú niektoré tie kliše. Dobre, v tej dobe, keď to písal, to mohlo byť zaujímavé. Myslíš si, že má King ešte aj nejakú inú slabinu, niečo, čo by dokázal zlepšiť, alebo čo ti na ňom dokonca aj prekáža? Vieš čo, možno, že toho, čo som načítal, že miestami aj ten horor samotný o sebe, alebo tá krvavá zložka, je trošku prehnaná, hej, pre mňa niekedy, ako teraz sa obráca napríklad na to, hej, že niektoré tie veci možno, že z môjho pohľadu boli zbytočne prehnané, ale inak asi nie, ako v podstate, vravím, mňa zaujal, mám rád mystérii v horore a týmto by som aj nadviazal na Jozefa, že podľa mňa on není typický hororový človek, hej. To jeho horory nemusia byť o tom, že niečo vyskakuje zo skrine, niečo ťa naľaká len kvôli tomu, že tam je nejaká hudobná zložka, ktorá ťa proste vystraší. On má to mystérium a ten horor je o to lepší, že ty sa nebojíš toho, čo na teba vyskočí, ty sa bojíš toho, čo sa deje. A to do tých filmov on prenáša. Mne sa napríklad Kerry páčila, prvá aj druhá, možno, že to iné voči knihe. Ale ja by som sa ešte spýtal jednu vec, čo mi pri vašom rozhovore akože utkvelo v pamäti. Stephen King píše horory. Podľa mňa od 80-tých rokov späť horor bol vždycky béčkový film. Ja mám pocit, že až teraz sa hororu, alebo posledné 10 ročie sa pripisuje povedzme aj filmová kvalita, že nie je to len film pre fanúšikov hororových, ale je to už aj klasický, je to už aj zaujímavý film, že už má svojich fanúšikov, lebo podľa mňa tie horory pod 90-ky boli len béčkové filmy, lebo vlastne neviem, či ten samotný žáner bol dostatočne rozvinutý a hlavne, či bol dostatočne populárny na to, aby režiséri a vôbec aby tie rozpočty tomu venovali viac, takže ak sa mýlim, alebo ak je toto taká zlá myšlienka, tak ma opravil Zeb, ale ja mám ten pocit proste, že ten horor bol béčkový kvôli tomu, že to je taký žáner. No, horor bol označovaný béčkový už preto len, že to je horor, jasné, ale vždy u nás v tej takej komunite hororovej fanúšikov vieme, že na dobrý horor sa čaká strašne dlho a väčšinou príde úplne z inej krajiny, ako je Amerika, čiže musíme na to dlho čakať. Tie najlepšie duchariny prišli zo Španielska, Francúzska a z krajín, od ktorých by si ani nevidel. Teraz je super aj na to, že Netflix dáva možnosť nakrúcať hororové seriály z rôznych krajín a prichádzajú veľmi zaujímavé projekty, ale áno, máš pravdu, ten horor bol hlavne béčkový. Keď si zoberieme tie najmilovanejšie horory, ako bol piatok 13., to bude béčko, kdokoľvek príde, vždy to bude béčko. Už aj tá základná premisa. Halloween sa teraz dosť popularizoval, minulý rok, či kedy vyšiel, nová verzia Halloweenu. Napriek tomu to je stále ukrutné béčko a bol tam aj zaujímavý režisér, aj herečka už dospela trošku, aj keď už je pomaly dôchodkyňa. Ale to záleží všetko od tých tvorcov. Ale boli vynikajúce horory aj v 70., aj 60., aj 80. rokoch. Len to bolo fakt jeden za 4 roky. Zase musíme spomenúť. Čeluste, Exorcistu, Osvietenie. Čiže každá generácia má ten úžasný nejaký horor. Len tí tvorcovia, je to o tých tvorcoch, či sa do toho vydajú a či sa im to podarí, no. Väčšina filmov, aj momentálne teraz to tak funguje, že vlastne napíše sa nejaký scenár, je strašne veľa scenáristov, ktorí sa snažia prerať nejaký ten dej. Myslíte si, že autori, aj teraz sa nachádzame v knižnici, že aj tá doba praje tomu, aby ľudia, ktorí hľadajú nejaký originálny nápad, radšej išli do nejakej knižnice a našli nejakú tú klasiku, ktorá by sa oplatila natočiť, alebo by sa mali vlastne len
venovať priestor tým scenáristom, ktorí za každým vymyslia niečo, čo prakticky odkopírujú od niečoho, čo tu už bolo len pred niekoľkými rokmi. Má sa dať väčšia šanca píšucim autorom pri spracovaní filmu? A ono je to strašne ťažké, lebo Boh vie, koľko si teraz za práva vypýta Stephen King. Vieš, to je, že, čiže ja viem, že občas sa nájdú frajeri, napríklad neviem, či boli to Slováci alebo Češi, ktorí nakrútili nejaké promo a vyžiadali si povolenie na nakrúcanie od Stephena Kinga. A nakrútili podľa jeho, ale poviedky, nie knihy, ale poviedky niečo nakrútili. Ale zase je pravda, no, že na Slovensku asi, že si povieš, chcem nakrútiť kvalitný film, dobre, potrebujem kvalitného autora, to bude Stephen King, ale neviem si predstaviť, keď rozpočet na slovenský film je okolo 300 000 € a iba samotné práva budú stať 290. Takže ti ostáva iba na Tremere. Ale myslím si, že určite je Stephen King není jediný hororový autor, ktorý za to stojí. Však je, máme aj Clive Barker, ktorý mal Hellraisera, Book of Blood, alebo ako sa to volali, a tam sú strašne temné veci. Je strašne veľa autorov, ktoré napísali len poviedky alebo krátke veci, ktoré stoja za to, len o nich nevieme. Filmami sme zahltení, lebo sú na to ukážky, sú na to obrázky. A to je to, aj keď si zoberieš, zoberiem to, dám to na Facebook, na sociálne siete, keď má niekto status, tak to prejde, keď je obrázok, sa zastavíš, a keď je ukážka, tak ostaneš. A to je to, že keď chceš nakrúcať tie filmy, tak potrebuješ o tých knihách vedieť. A sú síce na to rebríčky a tak ďalej, ale keď si aj pozrieš napríklad YouTube stránka Mojo robí top 10. Áno. A všetko je to iba filmy, seriály, hry a nikdy nemáš o knihách. To musí byť niekto strašne populárny autor, ako je Števo, ktorému spravia top 10 jeho kníh podľa tohto. Čiže ja sám neviem, koľko musí byť úžasných knížek, ktoré by som rád videl. A musím uznať, že Kingovi sa darí ešte aj doteraz. Však teraz už viac menej spolupracoval na knihe Spiace krásavice. A to je jedna z kníh, ktorá rozhodne by nemala výsť ako film, ale ako seriál na nejakej streamovacej službe, pretože je tam skutočne veľký potenciál, skvelý dej a je to dostatočne dlhé na to, aby vyšlo minimálne 5 častí. A zároveň vôbec sa o tom nerozpráva. Števo má strašne šikovného syna. To napísal Spiace krásavice so svojím synom. Joe Hill. Ja milujem od neho knižku Rohy, až na niektoré tie pasáže romantické. A je úžasný film, ktorý nakrútil môj milovaný francúzsky režisér, ktoré patrí do... Prišla taká generácia, volali ich francúzski mesiari. A oni proste nakrúcali to najdrsnejšie, čo môže ten hororový subžáner ponúkať. A on nakrútil tie Rohy s Harrym Potterom. Je on tam hral, či... No, na mňa sa nepozrie. Áno, David Radcliffe. On tam bol však a je to úžasný film a vtedy som zistil, že Joe Hill existuje. Podľa neho vznikol aj seriál N.O. Nosferatu, vlastne sa to číta, ale knižka je tak zaujímavá, napísaná ako značka na aute N.O. 2 S 4 niečo. A čiže budeme mať aj novú generáciu a začali teraz spolupracovať a neviem, či nenapísal aj komiks Lock and Key. A to teraz vyšlo na Netflixe a je to strašne obľúbené, lebo je to aj hororové. Lock and Key. Určite si na to pozrite ukážku. A aj toto je spôsob byť úžasný, spraviť si syna. Nie, to pokiaľ, som trošku od veci. Pokiaľ zostane akože verný rodinnému biznisu teda. Písaniu. Áno, písaniu. Oni píšu obidvoja knihy. Dokonca začali už aj spolupracovať, čo si ty povedal. A tiež vám odporúčam aj od neho knižky, lebo píše zaujímavé veci. A tie Rohy ma strašne dostali. Aj ten film, to úplne všetci zamlčali, nevedia, že to existuje. A ty si ho asi predpokladám videl? Videl som. Videl a mne sa strašne páčil. Bola to oddychovka. Nehovorím, že to je Ačková superbomba, ale ako oddychovka to bolo úplne úžasné. Tak zobrať herca z Harryho Pottera, ktorého má každý zaškatulkovaný za 10 rokov a obrátiť ho na niečo iné bolo zaujímavé, ale ja musím uznať, že on je dobrý herec, že sa zhostil takisto aj ten druhý horor, mám myslím Pani v čiernom, alebo niečo také. Takže myslím si, že u mňa dobré. Ako, bolo to také niečo, na čo zabudneš, s čím do budúcnosti nejak nepočítaš, ale prekvapilo ma to a nemôžem povedať, že by ma to nebavilo, alebo že by to bolo niečo, čo som po polke prepol alebo vypol a povedal nie, viac nie. A bolo to aj vtipné, to sa mi na tom veľmi páčilo, že to bolo aj... Dosť vtipné, ty si sa asi s Rohami nestretol, že? Ešte nie. Videl som upútavku, viem, že si mi ty
ty sám o tom hovoril, ale mňa osobne to nejako ma to nechytilo. A určite odporúčam. No a mohli by sme už teda uzavrieť dnešný vlastne podcast. Spravili sme si teda ten úvod, plusy, minusy knižiek a filmov. Presne tak. A na budúce dúfam, že z toho vznikne nejaká séria podcastov, že každé 2 mesiace si spravíme jednu. A už nechám teda aj na divákov a poslucháčov, že ktorí by chceli filmy versus knihy rozobrať. Je toho strašne veľa a strašne sa na to teším. Ja viem, že ani ty, Košta, si tu dnes nemal toľko priestoru, pretože ty sa špecializuješ širšie na rôzne knihy a filmy. Preto náš hosť tu nebude dnes posledný krát. Určite. Je možné, že v tejto zostave sa tu budeme stretávať za každým, pretože je kopec skvelých autorov. Ja sám o Michaelovi Crichtonovi by som tiež vedel rozprávať, pretože to autor, ktorému sfilmovali veľmi veľa skvelých kníh. Takže je to vlastne aj na vás, milí diváci a poslucháči, že či sa vám budú páčiť aj tieto podcasty a relácie, ktoré budeme pripravovať. Samozrejme sme zvedaví aj na všetky vaše návrhy, na vaše komentáre. Môžete sa pripojiť formou tým, že nám napíšete nejaké zaujímavé postrehy, ktoré vlastne my potom budeme rozoberať v našej relácii. Vlastne ešte raz ďakujeme, že si dnes prišiel. A ja ďakujem za pozvanie. A verím, že sa uvidíme teda aj na budúce. No a toto je vlastne skutočne záver teda tej našej dnešnej relácie. Ďakujeme opäť, že ju máte možnosť sledovať na Facebooku, Instagrame, na YouTube. Komentujte, pokojne zdieľajte, pokiaľ sa vám to páči. No a sledujte naše krátke správy. No a v blízkej budúcnosti sa vám opäť predstavíme s ďalšou reláciou Od veci k veci, ktorá už bude taktiež aj venovaná aj filmom a seriálom. Áno, tešíme sa na budúce zase. Ahoj. Majte sa.